vieme, asi aktuálna téma, žiaľ už sa dotkla aj Slovenska, je spomínaný koronavírus. Ako to pociťujete vy, ako teda Slovenka, ktorá pracuje a žije v zahraničí? Som veľmi rada, že Slovensko zaujalo tú pozíciu, akú zaujalo. A zo všetkých síl sa budeme snažiť dodržať všetko, čo nariadili, a dúfajme, že teda sme Slováci disciplinovaní a že to bude fajn. Tak máte pocit, že v iných krajinách je tá panika väčšia? Že ľudia šíria viac paniky ako na Slovensku? To neviem posúdiť, ale no, to Taliansko, tam je veľa... To je celé v karanténe. To je v karanténe tam. To je ťažko odsledovať. To, tam je moc ľudí, moc cudzincov, aj v tom Miláne, tam príchod, odchod, to bolo... Nedalo sa tomu vyhnúť, že to tam asi tak bude. Jasné. Lebo teraz ľudia chodia vykupovať obchody, robia si zásoby. Myslíte, že to je prehnané? Dezinfekcia, zrazu všetky antibakteriálne mydlá pre cestovateľov. Doma mať niečo treba, samozrejme, všetko v miere a počkať, ako sa situácia vyvinie. Na paniku absolútne nemyslím, že je čas ešte teraz. A zaviedli ste vy nejaké väčšie opatrenia, alebo klasicky máte tú prevenciu ako pri bežnej chrípke? Dezinfekčný v rúbsačiku. Vidím cukrárne, umiem ručky. Lebo keď to porovnáme s tou bežnou chrípkou, tak asi tá chrípka možno niekedy má väčšie následky každoročne ako nejaký nový koronavírus? No, na chrípku sme mali lieky, na ten koronavírus a len všetko testuje, takže už trošku možno niečo je, možno nie je. No, to jediné ma aspoň mňa osobne trápi, že chrípky už liečiť vieme, teraz sa musíme zase naučiť liečiť koronavírus. No, možno aj v tom tkvie ten strach tých ľudí, že je to niečo nové, je to nepoznané, že? Ale neviem, v ktorej krajine vy pracujete a žijete, tam ste sa stretli s tým, že ľudia chodia už s rúškami, alebo? Ja som odišla z krajiny, pokiaľ len to bolo na začiatku, takže neviem vám povedať, ako momentálne sa pohybujú. Všetko viem iba z televíznych novín a zo správ. A boli nejaké prísne bezpečnostné noty kontroly niekde na tých prejazdoch medzi hranicami? Zala, keď úplne prvý prípad vychádzal, takže ja vôbec nie. Potom to všetko nastolili, takže ja nie. Nemala som žiadny zážitok s žiadnym. A zda najaktuálnejšou, najdiskutovanejšou témou celosvetovou, ale už aj týkajúcou sa Slovákov, je koronavírus. Ako to pociťujete vy? No ja som zdravotník, takže je to také všelijaké, no. A tak určite tak treba zadržiavať to, že keď sme chorí, tak sa vyhýbať tým kolektívom, aby sme neohrozili hlavne tých ďalších. A takú troška, no. Hovorí sa, že najviac ohrozenejšiu skupinu sú hlavne tí dôchodci, tí starší ľudia. Takže no, asi na tých tak najviac, aby sa to nešírilo. A tak zatiaľ máme tých 7 potvrdených prípadov, tak uvidíme. Máte pocit, že ľudia robia zbytočnú paniku, lebo teraz sa navštevujú húfne obchody, vykupujú sa potraviny? Asi áno. A určite si myslím, že áno. A tiež keď to percentuálne asi porovnáme s tou našou klasickou chrípkou, na ktorú možno oveľa viac ľudí ročne umrie, než na tento koronavírus, sú obavy na mieste, alebo to treba brať s nadhľadom? Tak keďže nie som infektológ, som iba internista, tak sa k tomu až tak neviem vyjadriť, ale ja si myslím, že no, akože vraví sa, že to je taká bežná chrípka, ale je, akože som prekvapená napríklad v tom Taliansku, že riadne sa to šíri, že proste je to asi niečo také iné ako tá bežná chrípka, no. Keďže tam spôsobuje ten edém tých plúc, tak je to také, no. Vedeli by ste si predstaviť, že by nastala aj u nás tá karanténa, povedzme, že by teraz ste nemohli naozaj nikde vychádzať? Ako by sa vás to dotklo najviac? V čom? No určite, lebo však už nie sme sebestační v potravinách a v takomto. Tak asi to najviac tých ľudí tak obmedzuje ten voľný pohyb. A máte aj vy doma za nejakú zvýšenú prevenciu alebo opatrnosť zavedenú? Nie, obmývame si ruky. Ale nie, umývame si ruky a to je všetko, dokonca nemáme ani nejaké tie respirátory a tak. A to sme zdravotníci s mužom. Tak, to sme úplne... Takže keď ste... Bez ničoho. Idete príkladom, ale aspoň tí ľudia vidia, že netreba robiť paniku. Má, hádam, hej. Či ste už započuli informácie, že tu máme koronavírus? Aký je váš názor na to? Je to panika šíriaca sa medzi ľuďmi, alebo netreba to brať na ľahkú váhu? No za prvé to netreba brať na ľahkú váhu, ale za druhé zase to aj preháňajú, že je to panika, pretože keď zoberete, že zo 600, alebo koľko bolo vyšetrených na koronavírus na Slovensku a z toho je 7, ako v nemocniciach, zo pár ich je v domácom liečení,
a tak ďalej, takže to je minimálne percento, takže to zase zbytočnú paniku nie. Treba dodržiavať tie zásady, umývať ruky, nepodávať ruky a tak ďalej. Ono horšie to bude so sexom, pretože tam je to nablízko. No, tak keď už si ani podávať ruky, tak tie ostatné veci už asi vôbec obmedziť, no ale chcem sa som niečo iné. V porovnaní s takou chrípkou, povedzme, ktorú tu máme každoročne a dosť sa dotýka aj nás ľudí všetkých, myslíte si, že je treba sa dať očkovať proti chrípke, alebo povedzme mať tú prevenciu dlhodobejšiu? No dakedy bolo tak, že väčšinou v takýchto jarných mesiacoch, február, marec, apríl, tak začala chrípka, hej? A bolo strašne veľa nakazených chrípkou, ale nebol to ako koronavírus, bola chrípka, mali horúčku ľudia, boli očkovaní a bol pokoj. A nezomieralo toľko ľudí na to. Takže toto neviem. Sú všelijaké tieto, čo skúmajú tento koronavírus, liek, aký na to nasadiť a tak ďalej, tak na celom svete, tak neviem. No povedzme, že keby sa aj nás dotkla táto karanténa, že by sme museli teraz zostať 14 dní doma a nevychádzať, ako by ste to pociťovali? Dotklo by sa vás to veľmi, že musíte byť v karanténe? Samozrejme, že dotklo. Mm-hmm. Teraz si predstavte, keď žijete sám, teraz kto vám príde nakúpiť mobilom všetko volať do lekárovi a tak ďalej. Kto vám príde nakúpiť, alebo ako hovorili, že môžete ísť aj nakúpiť, ale len hneď rýchlo, hneď domov. No ale tak... Lebo teraz sa aj tie rôzne podujatia sú zrušené, nemali by sa ľudia stretávať húfne vo veľkých počtoch? Ani do kostolov sa teda nebude chodiť najbližšie 2 týždne? Počúvajte, vo väčších počtoch. Keď napríklad príde na fotbalový alebo hokejový zápas 3000-5000 ľudí, to je už väčší počet, že? No ale keď sa stretnú a tam nemusí byť nikto nakazený tým vírusom alebo pozitívny. Ale stretnú sa dvaja, ten jeden je nakazený a ten sa stretne s ďalšími ľuďmi a sa nakazia. Takže buď všetko zakázať alebo nič. Tak ono v tom spočíva ten vírus, že áno, len treba tú prevenciu asi, že zdržiavať sa teda ďalej bokom od ľudí, ktorí by prekazovali nejaké tie, že kašľu alebo ústa si zakrývať cervítkom. Samozrejme, keď netreba, tak nejdem nikam, hej. To treba dodržiavať, ale že by toto sa zakazovalo, buď všetko sa zakáže, alebo nič. Ale keď sa všetko zakáže, tak čo? Nebudú chodiť autobusy, vláky, nebudú predajne otvorené. Tak dúfajme, že do takéhoto štádia my nedospejeme, tak ale predsa len netreba to brať na ľahkú váhu, ako ste hovorili. Veľa diskutovanou v celom svete a momentálne už žiaľ aj na Slovensku je spomínaný koronavírus. Započuli ste už informáciu o tomto? Áno, jasne, jasne. Ako to vnímate tak celkovo? A tak ja si myslím, že netreba to podceňovať, ale sa mi zdá trošku veľké ohlasy zbytočne okolo toho, furt vás búcham, je tak veľký ohlas, pretože ktoré sme sa dnes rozprávali nedávno, že na klasickú chrípku zomier na Slovensku okolo 700 ľudí, to je zatiaľ len 7 prípadov nakazených, takže netreba to podceňovať, ale zase niekedy asi aj troška panika sa z toho robí. Veď toto som sa chcela spýtať, lebo ľudia v húfne teda vykupujú obchody, robia si zásoby potravín, čo ak by teda nastala karanténa, ako by sa vás to dotklo? No tak veľmi, lebo my tie zásoby potravín veľmi nemáme, ale pálené je, takže klasik, že nejaký antikoronavírus vírus by tam bol, ale nemám nejaké veľké zásoby, nenarobíme, nejako to neriešim. Aj toto je dlho spomínané, že ľudia sa dávajú očkovať proti chrípke, lebo predsa len ozaj tá chrípka možno vo väčšom útočí a bola tu od nepamäti. Dali by ste sa zaočkovať proti chrípke, alebo ste očkovaní? No chcel by som sa dať, ale vždy na to zabudnem. Vždy je to neskoro, lebo no, čo človek musí mať, sa mi zdá, že určitú dobu, niečo nejako na jeseň, a vždy na to už keď je neskoro. Takže ani raz. Na aké vaša prevencia doma, aby ste sa teda vyhli takémuto styku s vírusom? A tak snažím tak, no to v nedeľu cesnák, kyslá kapusta, nejaké citróny, ovocné čaje, no to menej troška aj otužovať, pohyb na čerstvom vzduchu, no sem tam aj do toho pohárika niečo na vyhriať, tak takéto, ale žiadne, že by tabletky, medikamenty, alebo takto absolútne nie. A už ste sa stretli možno aj s tým, že ľudia nosili rúška? Viete čo, bol som bol som nedávno v nemocnici v Žiari a tam mali, ale väčšinou doktori. Tak pravdepodobne asi personál nemocničný, ktorý teda to asi musí mať. Áno, to tí, ale viete čo sa mi zdá, že pacienti alebo návštevníci to takto to nemali, len lekári alebo tí zamestnanci, ako ste vraveli. A keď sa o tom možno, asi sa o tom rozprávate s priateľmi, s rodinou, ako to vnímajú ostatní vo vašom okolí?
No to je rôzne, niekto to má akože fakt, nerobí z toho nejakú paniku niekto, je z toho taký, no nie je to príjemné, to je jasné, lebo človek aj troška tie informácie sú všelijaké, no niektorí troška tú paniku robia, no niektorí to vnímajú tak, troška tak, nie je ľahko vážnejšie, niektorí tak nad vecou sú, ťažko, sú rôzne sú reakcie na toto. Nestalo sa vám tak, že ste sa možno prestali teraz stretávať s nejakými ľuďmi, lebo predsa len tie rôzne podujatia sú teraz zrušené, ľudia by sa nemali stretávať vo veľkom? No akurát my sme mali teraz mať turistiku v sobotu, tak to zrušili z pochopiteľných dôvodov, ale zatiaľ nejaké veľké, neviem o nejakých týchto veciach. A tak sú nejaké tu aj v rámci dediny, že teraz má byť na zasadnutie, že bez prítomnosti, tak určite, že takéto preventívne opatrenie, za čo som, lebo zbytočne netreba provokovať, ale nie je o nejakých takých veľkých podujatiach, čo by zarušili. V celom svete aj na Slovensku koronavírus. Už ste o tomto počuli? Koronavírus, ty majú všetci vírus aj na hlave. To je už v tejto dobe strašné. Koronavírus je niečo iné, ale hovorím o koronavíruse. No. Ak ste niečo postrehli také? Ale postrehli som televízore, som postrehla bláznia ľudí. Myslíte si, že vyvolávajú zbytočnú paniku? Zbytočnú paniku, no na čo to robia? Lebo niektorí ľudia chodia do obchodov, robia si zásoby, vy ste niečo tak... Spravia reku, a na čo im to bude? Raz vypňa, čo im to tam ostane, plesneť. Takže je podľa vás zbytočné chodiť? Zbytočné. A zbytočná panika, zbytočný bláznia ľudí. A by sa vás to nejako dotklo, keby bola vyhlásená povedzme nejaká karanténa, že musíte ostať doma? Na všetkých treba zaočkovať proti besnote, aby mali zdravý rozum. A možno aj proti chrípke. Aj, no dobre. Dobre, ďakujem.